Aj nemecký golman Sebastian Jung, ten je momentálne na lavičke náhradníkov a kryje chrbát teda Erikovi Ďurakovičovi, ktorému želáme čo najlepší zápas tu na Letňáku pri jeho premiére. Na opačnej strane skúsený Martin Junas, teda už s vyše 100 štartami v slovenskej Nikkei lige, so 4 čistými kontami v aktuálnom ročníku Nikkei lige a vieme, že je to pevná súčasť základnej zostavy a ako som už spomínal, odchytal doteraz všetky minúty. A tam opäť ďalší súboj Martina Šimka, ktorý zostal pri tej štandardke v pokutovom území. Táto lopta smerovala na Mašikeho, odrazené lopty na kopačky mužstva v bielých dresoch. Ďalší center do pokutového územia, ešte šanca a nakoniec Boris Druga iba rozvonil bočnú sieť. Veľmi dobrá práca tých hráčov. Do šanci sa tam dostával aj Alen Mustafič. Výborný center, ktorý smeroval do pokutového územia. No a nakoniec tam ešte vznikol priestor, aby z veľkého uhla bola to ťažká lopta, bol rýchlejší. Druga osamotený, prichádza na pomoc ešte aj Šmehil. Teraz nechali Záhoráci príliš veľa priestory Drugovi na to, aby si loptu spracoval. Pozrel sa a potom aj vystrelil z veľkej diaľky spoza pokutového územia, ale nebol to presný strelecký pokus a brankár Martin Junas všetko iba v podstate kontroloval. Postupuje smerom dopredu. Sa mi zdalo, že bude naberať rýchlosť. Bol tam podkopnutý, ale teraz Michal Smolák necháva Skaličanom výhodu. Pekná strela, nakoniec prepadla Ďurakovičovi. Roman Potočný, veľmi platný muž, napriahol spoza pokutového územia. Krásnym spôsobom tá lopta plachtila, možno trošku aj ten let pomýlil brankára Komárna. Možno, že tento záber nám odhalí najviac. Áno, presne tak, tá lopta fantasticky zaplávala. Jednu nadstavenú minútu. Dominik Žák sa okamžite pridáva. Dobrá lopta na Alena Mustafiča. Zakončoval z prvej, bránu netrafil, ale pozerám sa, že tam vedľa brány Skalice je brankár Martin Junas a môžu tam byť nejaké komplikácie. V každom prípade golman MFK musel byť v strehu. Pozrieme sa na to ešte raz. Alen Mustafič zakončoval z prvej. Skôr som si myslel, či sa náhodou nedostal do kontaktu s bránou. Začne druhý diel dnešnej bitky, alebo sa nám začal o dôležité záchranárske body. Skalica začínala takýmto nákopom Mareka Ula. A pred lavičkou Komárna Mikuláš Radváni pozorne sleduje túto štandardnú situáciu. Vyhnutá lopta na vzdialenejšiu žrť a nakoniec to musel po Šimkovej hlavičke riešiť Martin Junas. Šimon Šmehil si zopakuje rohový kop, ale tentoraz Michal Smolák, že lopta musí poputovať na opačnú stranu. A my sa ešte raz pozeráme. Vysoká dlhá lopta, ktorá naozaj poriadne dlho letela a Šimko hlavičkoval pod brvno Skalickej brány. Bol to oblúčik, pri ktorom chválime za zákrok Martina Junasa. Už to musel zbrdiť, ale Adam Gaži pokračuje ďalej. Lopta pred pokutovým územím. Tomáš Smejkal môže centrovať. Veľmi dobrá lopta do pokutového územia. Druhýkrát v dnešnom stretnutí. Veľmi jednoduchá akcia. Videli sme, že Komárno, alebo vidíme, že má dostatočný počet pri tom bránení, ale pekne si tam do toho centra ešte padol Lukas Leginus. Nedôrazné bránenie kapitána Martina Šimka. No a v tomto prípade volali loptu do Sulu. Bajemi. Zion Jones. Christian Bajemi z prvej. Vystrašil defenzívu aj brankára Martina Junasa, ale bola z toho iba strela do bočnej siete. Okamžite sa nám Christian Bajemi ukazuje na trávniku, že môže byť nebezpečný, ale dôležité, že stál pri zakončujúcom hráčom. Adam Krčík. Center do pokutového územia. Sula si musel dať pozor, za chrbtom mal Suča. Ešte Zion Jones. Definitívne problémy nie sú vyriešené. Koncovka Elvisa Mašikeho zblokované. Hradba tiel teraz pomohla Martinovi Junasovi. Čenší, ako tomu bolo v doterajšom priebehu stretnutia. Sič. A ešte koncovka. Druhá nepresná Ziona Jonesa po príchode na trávnik tohto Američana. Sledujeme Krčíkovú aktivitu, opäť z krídelného priestoru. Dominik Žák, Christian Bajemi, šanca pre Komárno. A máme tu kontaktný gól Filipa Kiša. V 85. minúte. No, Komárno oživilo svoje šance.
Martin u nás prichádza o čisté konto. Prišlo to v momente, keď Skaličanom chýbal jeden futbalista na trávniku. Veľmi jednoduchá situácia. Jednoducho pozabudli brániaci hráči Skalice na tú druhú vlnu a tam bol úplne voľný Filip Kiš. Razatná koncovka. Martin u nás bez ňom ešte Bajemi. Ďurakovič ďaleko od svojej brány vykopáva. Michal Smolák končí dnešný zápas.